Rebríček produktov, ktoré jedia všetci dlhovekí ľudia. Tretie miesto má šošovica. Je to zdroj rastlinných bielkovín a vlákniny. Jemne vyživuje prospešné baktérie v črevách, pomáha udržať cukor aj cholesterol v norme a nezaťažuje trávenie. Keď črevá fungujú pokojne, telo nemíňa silu na boj so zápalom. Druhé miesto má tučná ryba. Nemusí to byť drahý losos. Stačí makrela, sleď alebo sardinky. Obsahujú veľa užitočných tukov, ktoré podporujú cievy, znižujú vnútorný zápal a pomáhajú mozgu aj srdcu pracovať dlhšie bez zlyhaní. Prvé miesto má kyslá kapusta. Áno, takto jednoducho. Stojí málo a prínos je väčší než pri drahých liekoch z lekárne. Je to živý produkt s probiotikami. Obnovuje mikroflóru, zlepšuje spracovanie jedla a priamo ovplyvňuje imunitu. V čom je hlavné tajomstvo dlhovekosti? V zdravom trávení. Keď sa jedlo spracuje úplne, vitamíny sa vstrebú a toxíny sa vyplavia, zníži sa záťaž na pečeň, cievy aj srdce. Preto od stavu žalúdka a čriev závisí nielen to, ako sa cítite, ale aj to, koľko rokov a v akej kvalite človek žije. Ak chcete žiť 100 rokov bez chorôb, postarajte sa o žalúdok a črevá. Špeciálne pre vás som natočil video, v ktorom som všetko podrobne vysvetlil. Nájdete ho tu.